Karol, finálové kolo máš za sebou, bol si jedným zo štyroch finalistov. Aké to boli emócie? Fúha, ešte doteraz nemám slov. Cítim obrovskú radosť. Podľa mňa je to úplne jedno, kto to vyhral, prečo to vyhral alebo nevyhral práve, pretože to bola pre nás všetkých, pre všetkých 8 súťažiacich jedna obrovská jízda, obrovský celoživotný zážitok. A mám taký pokoj na duši aj kvôli tomu, že to je asi prvé číslo teraz, čo tuto z maskerne, nejdem rovno do kostýmerne na nové skúšky, ale že teraz si oddychnem. A inak vidíte ťažký backstage, pretože... Áno, my ťa vidíme, tento... ako sa z Leonarda stáva Karol zase. Takýto proces nevidel ešte hocikto, tak si to vážte. Koľko ťa dnes maskovali? Lebo vidíme, že aj vlastne to odmaskovávanie dáva zabrať. Dnes to bolo, tuším, tak niečo cez 5 hodín, že, Maťko? Tak nejak cez 5 hodín. Takže to bola moja najkratšia maska. Bolo už aj 7, aj 9. Takže bolo to pohodička. A to odmaskovávanie je... To je asi najväčší zážitok z celého kola, lebo celé mi to tak sťahuje tvár a je to také uľaví sa mi. Bolo to 10 náročných týždňov, zopakoval by si to ešte raz? Práve včera sme sa o tom rozprávali, že dal by som si tak týždeň pauzu a potom ďalších 10 kôl. Môžeme, robme.